dnešnej relácii. Vítam predsedu Slovenskej národnej strany Andreja Danka. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Danko, tento rozhovor nahrávame 21. augusta. To je vlastne práve deň, keď máme 55. výročie vpádu vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. Je to také polookrúhle výročie a myslím si, že by určite stálo za to začať debatu tým, aký je vlastne postoj Slovenskej národnej strany k tomuto dňu a k tomuto výročiu. Tak my ako národná strana vždy musíme povedať, že žiadne cudzie vojska nepatrí na územie Slovenskej republiky. Však práve preto sme odmietali aj podpísanie zmluvy so Spojenými štátmi americkými. Ja som proti tomu, aby sme tu mali umiestnených cudzích vojakov a keby som žil v 68., tak by som konal takisto. Tento deň si musíme pripomínať, ale hovorím ešte raz, na území Slovenskej republiky by nemali byť žiadni vojaci. Hovorím to s plnou zodpovednosťou ako predseda Slovenskej národnej strany. A principiálne budem vždy trvať na tom, aby sme mali vlastnú obrannú schopnosť do času, kedy nám spojenci pomôžu. Ale to, čo sa dialo posledné 3 roky, bolo totálne oslabenie obrannej schopnosti Slovenskej republiky. A pokiaľ mi ľudia so Slovenskou národnou stranou dajú silu v horizonte, tak ako to umožňujú zmluvy, ktoré tu napodpisovali, budem robiť všetko, aby sme opäť boli svojprávnym štátom. Keď hovoríte o tej Slovenskej národnej strane, ona je tak trochu ako keby na húpačke. Teda ak sa bavíme o moderných dejinách, samozrejme je to strana, ktorá má korene dávno v minulosti, ale v tých moderných dejinách chvíľu je v parlamente, potom chvíľu nie je. Konkrétne pod vašim vedením sa v roku 2016 vrátila do parlamentných pozícií, dokonca sa hneď dostala aj do vlády a v roku 2020 zase vypadla. V tejto chvíli máte v preferenciách, asi už si ani nepamätám v posledných mesiacoch agentúru, ktorá by vám dala menej ako 5, to znamená, to sú akože postupové preferencie. Na druhej strane, ani vám nedávajú oveľa viacej ako 5, máte tak 5 celé niečo, 6 celé niečo, to znamená, je to relatívne tesné. Prečo sa tá parlamentná pozícia SNS tak ťažko stabilizuje? Pozrite sa, ja som hrdý na to, že a je to už 10 rokov, že som predseda strany, že sme v našom období 16-20 sa dostali na najvyššie priečky v politike. Nikdy SNS nemala takú politickú moc, ako mala 2016-20. Myslím, že len predseda Dula bol predsedom vtedajšej rady a veľa sa podarilo a vždy sa aj veľa pokazí, keď robíš. My sme nesedeli so založenými rukami, vymýšľali sme rekonštrukcia Bratislavského radu, poukazy, rokovacie poriadky, zavádzali sme mnohé nové inovatívne veci pre živnostníkov, aby nezberali vločky. Takisto sme bojovali za platy učiteľov a vyvíjali vozidlá pre slovenskú armádu. A to všetko samozrejme prinieslo aj útoky konkurencie a najväčší nepriateľ koaličný partner, ako to vždy býva. Smer sa rozpadol na Hlas a Smer SD. Bela Bugár odišiel z politiky, ale čo som rád, že sme neurobili chybu, že sme išli do vlády so skúsenými stranami, pretože v roku 2016 som hovoril, ľudia Sulík, Matovič, Kolár sú šialenci, nesmú vládnuť. Dnes mi čas dáva za pravdu a preto sa tam asi aj vraciam ja. Poviem to ešte aj tak osobne vo vzťahu k sebe, že urobil som z tej politickej neskúsenosti veľa chýb. Ja som nemal politického otca ako Pellegrini Fica. My sme Jana Slotu zo strany vylúčili, pretože SNS nemala peniaze, tak ako boli deklarované. A v každom prípade som sa niečo poučil. 3 roky si myslím, že boli dobré na to, že som pochopil, že veci treba lepšie komunikovať, vysvetľovať. Ale principiálne nás nikto nemôže obviniť, že SNS niekedy ustúpila z hodnôt. Neboli to príjemné veci. Zdaňovali sme obchodné reťazce, kedy sme zasiahli do koláča PR agentúr. Postavili sme sa prítomnosti cudzích vojsk. Vypovedali sme istanbulský dohovor. Takže tie mediálne linče, ktoré som zažil v kontexte toho obdobia, sú dnes pre mňa veľkou skúsenosťou. A som presvedčený, že SNS teraz bude v parlamente. A je to aj osud menších strán. My nie sme strana, ktorá siaha po väčších percentách, ale dúfam, že raz budeme môcť vytvoriť väčší opozičný blok, ako som sa pokúšal.
kedy budeme súčasťou už toho väčšieho politického koláča. Mimochodom, idete do volie pod heslom Spolu. Videl som billboard Spolu zastavíme bláznov. To Spolu znamená, že ste dali na svoje kandidátne listine priestor aj politickým osobnostiam z iných konzervatívne, národne orientovaných strán. Máte tam ľudí okolo Tomáša Tarabu, Miloslava Radačovského, Rudolfa Huliaka. V podstate sú to ale všetko veľké osobnosti. Neobávate sa, že dobre, teraz pomôžu, spoločne sa možno do toho parlamentu dostanete. A potom, ako udržíte ten poslanecký klub, aby ostal kompaktný, keď oni vlastne majú v skutočnosti aj každý, aj svoju stranu, nielen teda stranu, na ktorej kandidátke idú do volie. Máme tam mladého pána Lučanského, Belicu župana Michelka, máme tam Martinu Šimkovičovú a samozrejme máme tam starostov, primátorov a vedenie SNS. Viete, SNS v týchto voľbách nemôže poprieť nikto jednu zásadnú vec. SNS sa spojila. SNS umožnila na svojej kandidátnej listine každým z tých osobností, ktorých hlasy by prepadli, aby boli na kandidátnej listine. Všetky strany sa chceli potom už spájať. A ja si myslím, že SNS splnila jednu úlohu, že žiaden hlas v opozícii tej národnej kresťanskej sociálnej politiky neprepadne. To bola môj prvotný cieľ. Ja som sa snažil presvedčiť aj Fica, rozprával som s ním opakovane, aby nešiel tvrdohlavo ako Vladimír Mečiar do boja len s čisto stranickou kandidátkou. Ja som to zbadal na českých voľbách, kedy sa tie strany spojili proti Babišovi. Robert Fico to odmietol, odmietol to vtedy aj Pellegrini, Republika si ide takisto svoje, pretože tí sa zase otrhli od Kotlebu. A toto je to spektrum voličov, ktoré my oslovujeme. My darmo budeme siahať po voličoch Matoviča, Sulika. Ešte môžeme osloviť teraz ženské publikum, keď sa okolárovi prejavujú veci, ktoré sa prejavujú, ale to je asi tak všetko. To znamená, to bol cieľ, to bolo naše zadanie. Tá kampaň je podľa mňa veľmi dobrá, urobili sme ju profesionálne. Verím, že tie billboardy oslovujú, snažím sa aj ja komunikovať. Každý z týchto lídrov má svoj priestor. A nech ľudia vidia, že toto je snaha, úprimná snaha o vzopretie sa liberalizmu, o to, aby po šialencoch Sulíkovi, Matovičovi, Kolárovi neprišiel človek s pohľadom raneného srnca, ja ho tak volám, Šimečku mladého, pretože on je naozaj, pozerá sa ako na tento svet, aký oni chcú zmeny, aký ho chcú dobre pre Slovensko, lenže to sú sofistikované spôsoby, ktoré sú z pozadia finančne aj ľudsky riadené bratislavskou kaviárňou na to, aby Slovensko sa dostalo ešte do väčšieho područia Bruselu, ako to bolo v posledné obdobie. No, tomu nehovoria područie. Oni tomu hovoria tak, že jednoducho ich strana je orientovaná na spoluprácu s Európskou úniou, je orientovaná na spoluprácu s NATO. My to úplne oficiálna línia. A my nie sme. My len hovoríme, že Európska únia je dobrý projekt, len ju treba reformovať. A ja nebudem robiť poskok a Ursule von der Leyen ako prezidentka Čaputová, keď sem prišla. Proste my sme partnerský štát, máme právo veta. My nechceme, aby sme stratili právo veta. My hovoríme o národnej hrdosti. Ako pán Šimečka pri všetkej úcte, dneska je veľký demokrat, ale takisto pracoval pre politickú stranu Smer ako asistent pána poslanca Zalu. V tej dobe nepracoval pre stranu, pracoval pre poslanca. A Zala je kto? Zala je jeden z vrcholných predstaviteľov Smeru alebo sociálnej demokracie. Bez súhlasu vedenia Smeru to nebolo možné. Ale chcem povedať tú podstatu, že viete, ono je zaujímavé, že aj prezidentka Čaputová má tých istých sponzorov, aj prezident Pavel, aj Šimečka progresívne. Šimečka povie, že oni nemajú s ničím nič. Pritom je zrejme, že ovládajú Bratislavu. Tieňový primátor Bratislavy dneska ovláda ministerstvo vnútra ako štátny tajomník. Všetko je to dopletené. Progresívne Slovensko vlastne tou taktikou, že tri médiá, denník, Smečko, Aktuality budú robiť špinu na každého, len Šimečka bude král, sa z neznámeho človeka, tak ako sa stalo z prezidentky Čaputovej, Danko, chcú urobiť z neho premiéra. Jeho to nemáme. Ale ja sa na neho teším do relácie budúciu nedelu a verte, že mu to tam zopakujem. Takže tam si to môžete vysvetliť. V tejto relácii ste ale vy. Skôr možno by ma zaujímalo, keď ste boli v tej vláde 2016-2020,
Na čo by ste teda z tých vecí, ktoré ste robili, nadviazali a na čo by ste už nechceli nadviazať? Čo bola tá chyba? Lebo vždy sa vo všeobecnosti ľahko povie, že robil som aj chyby, ale žiadny politik potom nechce povedať, že aké. No, čo bolo dobré, čo bolo zle? Komunikoval. Ja som teraz prijal stratégiu komunikačnú, že tieto tri médiá, ktoré som povedal, opakovať ich nebudem, odo mňa nedostanú žiadnu odpoveď. Na čo ja budem odpovedať do tých médií, ktoré sú stranické denníky Progresívneho Slovenska? Komunisti mali pravdu, progresívci majú denník N. Však tam nenájdete jednu neutrálnu vec, čo sa nám podarilo, či živnostníkom, či poukazy. Stále nás len kritizujú, lebo im smrdíme. Proste oni sa tak správajú. Oni sú ako keby nadľudia. A to bolo zlé, že som s nimi komunikoval. Nebudem s nimi komunikovať. Po druhé, veľa vecí som sa snažil vysvetľovať napriek tomu, že liali vedra špiny, ako to bolo rigorózka. Však oni mali problémy. Mňa trestne vyšetrovali. Dneska mi nepovie Benedikovičová alebo niekto prepáč. A oni mali problémy. Dekan Trizma, veľký to bojovník s korupciou, potom ho zatkla NAKA pred pol rokom. Prvý sa ozýval proti mne. A plno iných manipulačných vecí. Teraz zatýka polícia a samozrejme zastavme korupciu. Inštitút vytvorený zase tými istými ľuďmi kričí, že jednoducho nech šéf Sisky odstúpi. A čo bolo veľmi zlé, čo som robil. Veľká dôvera v mnohých ľudí okolo mňa. Nikto nebojoval, stal som sa sám terčom útokov, preto som rád, že dnes mám oveľa väčšiu skupinu ľudí, ktorí povedia aj pozitívne veci na SNS. Sklamala ma RTVS, ja budem bojovať za rozdelenie rozhlasu a televízie. Tí ľudia, ktorí sú tam dnes, 3,5 roka som sa nedostal do žiadnej relácie, budem za tvrdú štátnu ruku aj v polícii, za zmenu zákona o policajnom zbore, trestného zákonu poriadku, ale to najhoršie, čo som urobil, bolo, že keď zomrel pán novinár Kuciak, že som netrval na predčasných voľbách, že som radšej pýtal pre ľudí nižšie dane, ktoré nepochopili, alebo vymýšľal poukazy a ľudia nechápali, čo sa vtedy dialo. To už bol podľa mňa taký prvý krok k tomu, že sa začne rozpadať Smer. Vzniklo napätie Pellegrini-Fico po voľbách. Už som to čítal, že to je tam zlé. Takže jednoducho mal som viac ľuďom vysvetľovať svoje kroky. A do budúcna budem svoje rozhodnutia verejne oveľa viac vysvetľovať, ale kratšie, jednoduchšie a adresne. Poďalšie nebudem bojovať s vecami, ktoré jednoducho neviem zmeniť. Veľakrát som otváral veci a témy, ktoré ublížili Slovenskej národnej strane a boli nepochopené. A čo bolo pre mňa ale dobrým rozhodnutím, bolo, že som Sulika, Matoviča, Kolára prekúkol, že sú šialenci a teraz upozorňujem Slovákov, že je dôležité, aby Peter Pellegrini nezradil, aby ho nemohli vydierať progresívci, nedaj Bože, aby vznikla vláda KDH. Ja vôbec nerozumiem Majerskému a KDH, že sa hlásia k spolupráci k Progresívnemu Slovensku. Nehlásia sa. Ale hlásia, povedali, že vylučujú Smer, tým pádom sa hlásia k spolupráci len jedinej strany a to sú progresívci. KDH hovorí, že má hranicu len spolužitie homosexuálnych párov a spolupracujú v regióne, na župe, spolupracujú v iných zoskupeniach. Spolupráca KDA s Progresívnym Slovenskom je. To ma nikto nepresvedčí. Takže ja budem principiálne trvať na tom, aby každý odkryl karty a poučil som sa z toho, že už nebudem pozerať naľavo, napravo. Budem žiadať buď zásadnú reformu aj pri výstavbe diaľnic, aj pri zvýšení dôchodkov. Povedal som, že SNS nepôjde do vlády, ktorá nezvýši zásadne dôchodky. A bude nevyrieši, z čoho? Bude z čoho. Takisto musíme riešiť hypotéky mladých ľudí, ale konečne sa tu musíme prestať hádať o tom, že kto koho zatvára. To mám výhradu aj k Robovi Ficovi, pretože si myslím, že mali by sme sa zamerať viac na to, čo ponúkneme ľuďom. Ja by som chcel systémovú výstavbu diaľnic, dostavbu nemocnic, tam, kde nemocnice potrebujeme a jednoducho robiť reformu na Slovensku, lebo Slovensko sa ženie do záhuby, my sa zadlžujeme, nič nebudujeme, každý sa tu s každým háda, nenávidí každého a toto musí skončiť. No, mal som tu presne takú otázku pripravenú, že keď ste teda hodnotili sám seba a svoje volebné obdobie, ako hodnotíte toto? Možno najprv z hľadiska toho, na čo by sa dalo možno vecne nadviazať,
z tých vlád, ktoré tu boli. Je tam niečo také, čo povedzme za tie 3 roky predsa len urobili dobre a v čom by sa dalo pokračovať? Strašné, že neurobili nič. Výstavba diaľnic, poďme, to je pre mňa priorita. Kolár nepripravil kilometer výstavby diaľnic. Nie je žiaden nový systém. Pokúsili sa reformovať stavebný zákon, to kvitujem. Zlepšili výšku pri obstaraniach, to znamená, že zjednodušili systém verejných obstaraní. Ale na druhej strane, čo sa týka rodinkárstva, aby tu cez cestu Kolár svojej priateľke dal cez správu cez zákazku, že si štátna firma, ktorá je jeho portfóliu, prenajme od jeho priateľky budovu, ktorá bola jeho, také rodinkárstvo by sme si nikdy nemali dovoliť. To isté Richard Sulík hovoril o znížení daní a on živnostníkom a malým firmám zdvihol dane s obratom nad 50 tisíc, opäť im dal 19 a 21% daň. To znamená svoju podstatu, svoje DNA. Tak ako Kolár hovoril, že sme iní, nie sme politici, Sulík hovoril, že zniží dane. Igor Matovič, ten je neriadená strela, od toho nikto nič nemohol čakať, len kriky. Teraz vidíme Fiat 500, aby si komunikoval svoju vec. No tak na čo chcete nadviazať? Potom na Hegera, ktorý sa stal premiéra i nevedel, ako? Poďme po rezortoch. Rozbili na zahraničných veciach V4, nespolupracuje. Poďte na obranu. To, čo podokončovali, ako čo sme začali rekonštrukciu Dukly Banská Bystrica, osemkoľky kritizoval nať, potom ich kúpil ešte drahšie. Nevyriešili, prečo tu nie sú ešte F-16, máme tam zálohu, kto zaplatí tú škodu. Jednoducho poďme na životné prostredie. Budaj dal zákazku Vlčanovi, rodinkárstvo, opäť korupcia. A proste tu nie je na čo nadviazať. Systémová vec sa neurobila ani jedna. Ja viem, ako napríklad zlepšiť rekreačný poukaz. Napríklad nech sa môže darovať starým rodičom. Viem, ako zlepšiť cestovný ruch. Chceme koncepciu cestovného ruchu a športu. Zaviedli sme fond na podporu športu, kde je systémovo 20 miliónov, ktoré sa prerozdeľujú. Pomohli sme živnostníkom. Dnes čítam v jednom denníku, že živnostníci musia mať vyššie dane. No ja budem vždy proti tomu, lebo si myslím, že kto sa stará o seba, má mať nižšiu daň. Napríklad pri dôchodcoch mám systémové opatrenie, že by som chcel znížiť odvody a dane, pokiaľ dôchodca niekde pracuje. Chcel by som zmeniť systém vyplácania dôchodkov a jednoducho aj motivovať ľudí starších, ktorí si nájdú prácu, aby hľadali prácu. Poďalšie, treba sa dostať do roviny, že aj ten najmenší dôchodok zabezpečí dôchodcovi aspoň nejaký domov sociálnych služieb. Pretože my sa dostávame do stavu, že tí ľudia sú bezvládni. Po 75-ke, 80-ke už nemajú možnosti privyrobiť, nemajú na lieky a v domovoch sociálnych služieb štát nekompenzuje to, čo si nevedia doplatiť. Takže pozrime sa na mladé mamičky, rozvedené páry. Je tu čo riešiť. No, a ľudia sa nenajedia z toho, či sa tu bude zatýkať a kto sa komu bude mstiť. Toto zatýkanie je čisté šialenstvo. Túto nenávisť musíme zastaviť. A keď sa to nepodarí, tak bude veľmi zlé. A ja preto budem apelovať na každého, že nepýtajte sa ma, s kým budeme vládnuť. Ja chcem vládnuť s tými, kto budú jednoducho vedieť, nám pomôcť pri naplňaní nášho programu. My sa nebudeme hádať o ich programe a budeme vedieť fungovať. Ako s Ficom a Bugárom nebolo ľahké vládnuť, ale musel som bojovať za platy učiteľov. Prečo Sulík nevybojoval väčšie platy učiteľom? Pretože jednoducho pozeral len na seba. Čiže vy podobne ako Smer SD tiež nikoho nevylúčujete z povolebnej spolupráce? Robíte to tak, že... Ja už sa k tým spoluprácam vyjadrovať nebudem. Ja som povedal, že ja nechcem vo vláde Sulíka, Matoviča, Kolára, to a asi ani Smer. Môže hovoriť Fico, čo chce, ako chce. Neviem si predstaviť. Vyčítam Robertovi Ficovi, že pomáha Kolárovi s vecami, ktoré tu Kolár napáchal. Jednoducho ja som zastanca toho, že Kolár mal byť už dávno odvolaný v Národnej rade. Robert Fico mu vrátil malú domov za to, že nevydali na stíhanie Fica do väzby, ale to chápem. Ale na druhej strane Kolár je jeden veľký problém. A čo sa týka progresívneho Slovenska, tak s tým asi Fico takisto nebude chcieť vládnuť. Republika tá sa autuje sama. Povie Uhrik včera v relácii, že za Smeru sa kradlo. Tak jednoducho, čo si myslí, že Fico si s ním sadne za stôl. Peter Pellegrini už vylúčil Uhrika aj celú Republiku zo spolupráce. Ja sa snažím nekomentovať Republiku, ale každý týždeň do mňa niekto z Republiky kope. Raz Mazurek, raz Uhrik.
Kotlebu je zbytočné riešiť, pretože ten sa vyautoval sám. No a tie karty asi vyskladáte len nejakým takýmto vzorcom a na konci dňa vám vyjde, že rozumne sa dá rozprávať z pozície SNS s Pellegrinim a s Ficom. A pritom Pellegrini, ja verím, že nezradí, pretože veľa ľudí voči Pellegrinimu zbystrilo, keď tu Zala začal trepať v rozhovoroch, že má bližšie Pellegrini k progresívcom, to isté urobil Kmec. Takže ja som s Pellegrinim teraz dlhšie nerozprával. Nebudem rozprávať už s nikým teraz. Ja som im navrhoval tieňovú vládu, navrhoval som im prípravu zákonov pred voľbami. Ani Pellegrini, ani Fico to neakceptovali. Ja budem bojovať zo SNS o najväčší mandát, aký dosiahneme a potom budem takýmito logickými postupmi sa snažiť dosiahnuť tie veci, o ktorých rozprávam v kampani, že ľuďom treba pomôcť, lebo nás tu pozabíja cena energii, že jednoducho ten Západ si tu robí, čo chce. Potraviny máme najdrahšie, dovolím si povedať, k priemeru, k platu, aké sú k Európe. Absolútne sa tu nerozpráva o nejakých sociálnych výhodách zamestnancov, o nejakom zlepšení života. Sama depresia, zatváranie, kriminalizácia, toto musí skončiť na Slovensku. Moja posledná otázka bude už k samotným voľbám ako takým. Zmenil sa volebný zákon tak, aby bol transparentnejší, aby teda bolo možné si hneď po voľbách skontrolovať a porovnať zápisnice z jednotlivých okrskových a krajských komisí, ktoré by mali byť zverejnené s tými, ktoré si môžu na mieste odfotiť členovia volebných komisí. Členovia volebných komisí budú aj za SNS. Tak sa chcem opýtať, či budete organizovať aj vy nejaké svoje vlastné paralelné čítanie hlasov. Viete čo? Adam Lučanský vyvinul jeden úžasný software. Nájdete ho na Telegrame alebo aj na webe Kontrola volieb. A ten software dokáže odfotenú zápisnicu prerátať do stĺpčeka príslušného okrsku, zrátavať, zabrániť duplicite. My ten software odporúčame každému členovi, ktorý je za nás v štátnej komisii. Poprosím o to aj Fica, aj Pellegriniho, aj Republiku, nemám problém. Čím viac fotiek tam bude zápisne, tým ľahšie to vieme prerátať. Takže SNS išla ešte ďalej. Máme ten software, ktorý spĺňa všetky podmienky, je samozrejme laický, ale môže zabrániť tomu, aby si niektorí ľudia robili, čo chceli pri diktovaní tých zápisníc, pretože aj tam sa stávajú podvody. Málo kto asi si pamätá, ale ja som bol 2006-2010 predseda ústrednej volebnej komisie. Svet sa nezmenil, tých podvodov sme mali aj vtedy. Vysypali urnu iným perom, škrtali, kruškovali, štvorčekovali. Tie podvody sú tu. Samozrejme, že máme vážnu obavu aj z volieb zo zahraničia. Tam došlo k systémovej zmene, ktorá je podľa mňa podozrivá. Ale na druhej strane verím tomu, že ľudia prídu voliť, za tou pletnou budú rozmýšľať, kto im úprimne sa snažil pomáhať alebo im pomohol a že SNS bude úspešná a nebudem paranoidný s podvodou, ale o podvodoch sa hovorí aj vo vyspelejších štátoch. Vieme, že sám prezident Trump, ktorý mimochodom čelí 90 žalobám, o takých veciach rozprával. To sú veci medzi nebom a Billom Gatesom, jak sa hovorí, to neskontrolujete. Ale urobíme všetko preto, aby sme pomohli k zlepšeniu kontroly volieb. Ďakujem pekne, to bola posledná otázka. Posledná odpoveď našej dnešnej debaty. Ja za účasť ďakujem Andrejovi Dankovi. A ja ďakujem, neviem, či sa uvidíme do volieb. Verím, že to dobre dopadne. A ja ďakujem za ten priestor, ktorý som tu 3,5 roka dostal. Aj napriek tomu, že som bol mimo parlamentu. A my sa v našej relácii opäť uvidíme na budúce. Dovidenia.